Ako pred sliačmi? Výborne, počasie nás nesklamalo. Zase sa tešíme na ten dážď. Trať nám celkom nevyhovuje. Krátka, nie je kde sa pošmykať a možno ani divákov nebude toľko. A dosť veľké diery sú tam. No ale uvidíme, čo ukážeme a čo dáme. Čo počasie? Také isté ako v Dobšinej. Tam to bola krásna jazda bokom. Tu hovoríte, že nebude sa kde pošmykať. Preca? Nebude sa kde šmykať? Tak niekde to dáme bokom, ale nie je veľa miest, lebo bokom cez diery sa nedá ísť, nechceme zničiť auto pred Košicami. A zase nie sú tu také dlhé ťahlé úseky, kde by sa to dalo ukázať. Takže malé, ani vracaky tu nie sú. Dve ostré zakruty, tie sú deravé a nejaké také esičko. No uvidíme, čo tam dáme. Ambície na výsledok pred zajtrajškom? No keď sa nebudeme šmykať, tak pôjdeme čas, nie? Uvidíme. Veľa blata je vynosené z traktorov na ceste, takže jak to bude rozmočené, bude riadna šmykľavica. Uvidíme, uvidíme, ako to dopadne pre všetkých.
Čaute chlapci, vitajte v cieli, tradične bokom celý deň. Tak to vyzerá, že áno, lebo stále som mal volan na kde, na tej strane, len nerovno. Však asi v Bavoráku správne, nie? A mám, myslím, že by to malo byť tak. Dúfam, že nie je zlá geometria. Mňa zaujíma, keď vidíš chlapcov na žiguli, ako neťaháte trošku aj do žiguli vyskúšať? Už s týmto mám do starosti, nie to ešte za žigulou, díky. A ráno na tej vode bolo to ťažké skrotiť to na trati? Mne sa to na vode páčilo. Keby ešte viacej napršalo, to bolo by to lepšie. Okay. Gratulujeme, vítaj v cieli. Ďakujem pekne.